Otčina. S nebom a so zemou ma spája silná niť. Je to mocná sieťovina pavúka, zem ma mazná, od syna až po vnuka. A slnko vždy môže moju dušu nežne pritúliť. No keď sa k nej zdvihne ruka neprajníka, keď sa jej do zeme ostrie jeho meča vniká, ja s ohňom na srdci zavrátim ho z piatky. Z knihy Janka Kupala Ktože to tam ide? Bieloruské básne bieloruských zo začiatku minulého storočia. Táto báseň Otčina z roku 1915. Myslím, že máme veľmi blízko k bieloruskej poézii, kultúre, reči, mentalite a jednoducho málo vieme o sebe, takže preto je šťastím, že v knižnici máme takúto knihu, inak by sa človek k tomu tak nedostal. Buď smelý, odvážne